Máme tady pre vás minibagger Worker R10 s jednoduchým spracovaním motoru, s overným kopem. Je tam kop s odpojovačem baterky, baterka, vzduchový filtr, všecko hned prístupné. Z boku krásne vám ukážeme, ktorý máme umístnený olový chladič hydrauliky, takže stroj sa vám neprehrýva pri práci, krásne funguje. Na podvozku tady máme kryté hydropohony a zakrytovaný otoč na kabíne. Takže tady to je všetko pri práci pripravené, nemusíte s tým zapodívať. Sú tady joystickové ovládání, komfortné po stranách, elektrické odpojování joysticku, jak aj rozširovacího podvozku. Plus tu máme kompletne vyhotovené rameno s prídavnou hydraulikou na rýchlospojky a aj možnosť pripojenia prídavného zariadenia. Plus tu máme rýchloupinák, ktorý vlastne máme aktuálne akcii v scéne aj s hydraulickým palcem, keď si dojdete pro stroj osobne. Písnice máme vyhotovené z vonkajšej strany, ne z vnútornej, takže pri práci nehrozí žiadnemu narazení lopatu do písnice, je to velice komfortné a funkčné na prácu.